Ahojte priatelia, moje meno je Michal Barbier a ja sa vás dnes budem snažiť zobudiť a kvalitne naštartovať do dňa. Priatelia, predstavte si to, zobudíme sa ráno, spali sme dostatok času, po ktorom sa cítime väčšinou krásne prebudení. Je dobré počasie, ideálny deň, ale nie a nie sa cesta nezobudiť. Čo urobíme? Ja mám pre vás možno riešenie a toto riešenie je vo forme takého stimulantu, ale nie je to stimulant, ako je trebárs káva, kofeín, ktorý nám môže vo veľkom množstve samozrejme aj ako poškodiť, čo nechceme, ale je to vo forme takej pohybovej výživy, ktorá nás krásne ráno zobudí, kvalitne nás pripraví do dňa a tak ďalej a tak ďalej. Je to rozcvička, ale nie taká, ako by ste si možno predstavovali vo forme kardia, alebo ako si možno pamätáte, tak v minulosti som pre vás urobil statický stretching, celotelový statický stretching, ktorý sa stretol s veľkou podporou, čo som veľmi rád. No a teraz som si pre vás prichystal zase dynamický stretching na ráno, ktorý nám pomôže prebudiť naše telo, ponaťahovať svaly. Ak si pamätáte, tak dynamický stretching nám aktivuje tie svaly. Čiže nielen, že sa ponaťahujeme a budeme sa cítiť dobre, fyzicky a mentálne, ale eventuálne nám to môže počasie aj zlepšiť našu celkovú flexibilitu, ale hlavne tu ide o to, že aktivujeme tie svaly, aktivujeme naše telo, ponaťahujeme sa po plných rozsahoch a týmto sa pekne aj ráno zobudíme. Tak, pripravíme si miesto a môžeme ísť pomaličky na to. Nepotrebujeme žiadny časovač, budeme si to len počítať. Tie opakovania sú také intuitívne, môžete si zvoliť svoje vlastné. Ja chodím asi tak cca 5 krát na obidve strany, preto budem toto číslo boliť a už bez ďalšieho kecania poďme na to. Začíname tým, že budeme takto pekne v klaku a budeme sa snažiť zhodiť pambu na zem, zadkom sa dotkneme zeme a vrátime naspäť. Poďme 5 na 1, 5 na 2. Výdych dole, nádych naspäť. 4, naspäť. 5, naspäť. Krásne, môžete cítiť, ako vám naťahuje tento bok. A to máme z rána. Obzvlášť pamätám z mojej skúsenosti dosť stuhnuté. Tak, ešte si dáme dvakrát. Nádych, výdych dole a vrátime sa. Teraz si môžeme sadnúť, nohy si dáme trošku širšie, ako je šírka pamby a budeme váľať čisto len naše kolena. Z jednej strany na druhú, znova kolena sa nám dotýkajú zeme, obi dve kolena, snažíme pritlačiť čo najviac k zemi a potom vystrieť chrbát. Nádych, výdych, nádych, výdych. 8, 9, 10, teraz keď máme, tak teraz sa budeme snažiť robiť takéto kluky, ideme do vás výdychom, výdych, nádych naspäť, výdych, nádych naspäť, pôjdeme 5 krát aspoň, 3, naspäť, môžete sa trošku aj viacej natiahnuť, 4, naspäť a 5, naspäť, znova prehodíme strany a ideme na druhú stranu, výdych, nádych, výdych, nádych, 3, naspäť, 4 a 5. OK, keď máme, tak si takto lahneme na zem, kolena zdvihneme na úroveň pamby a váľame čisto kolena zo strany na stranu. Snažte sa držať ten uhol, neotvárame tie kolena, ale stále ideme po tej istej priamke ako keby. Uvoľníme sa, výdych, naspäť, výdych, naspäť, výdych, naspäť ešte raz a naspäť. OK, vrátime sa. Teraz pôjdeme do takéhoto klaku s tým, že jedna noha bude hore. Ruky dáme na zem, zhodíme kolena naspäť a vrátime. K
Vtedy, keď strečujeme, ak si pamätáte, tak vždycky vtedy, keď sa naťahuje ten sval, tak vyzýchujte, uvoľníte to napätie z toho svalu, aby ste ho dostali ešte do takej viacej zrelaxovanej polohy, respektíve pohybu aj polohy, a aby sa tam zbytočne nedržalo napätie. Takže ideme druhú, dva, tri, vidíte, môžete to kľudne robiť aj takýmto spôsobom. Je to ale o niečo náročnejšie pre začiatočníkov, ak ste to ešte nikdy nerobili, odporúčam radšej dať si ruky dole, aby to bolo také trošku jemnejšie. Teraz sa dáme do drepu a pôjdeme 10 krát čisto na takéto zhodené kolie. Čiže ak vieme takýto drep, super, ak ho nevieme, tak ideme trošku vyššie. Teraz zhodíme kolana, vrátim naspäť. 2, naspäť. 3, a 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. OK, teraz sa dáme do takéhoto hlbokého a dlhého výpadu. Našim cieľom to tak bude držať túto zadnú nohu pekne vystretú. Sme zapretí aj do rúk. A teraz pôjdeme 5 krát. Dole na lakeť, zdvihnem sa hore. 2, zdvihnem. Celý čas držte tú zadnú nohu vystretú, čo najviac zakoval to ide. To je dosť taká výzva. A myslím si, že nič nereálne. Takže teraz ideme dole, keď máme 5 krát a teraz tú ruku, čo máme medzi rukou a nohou, čiže tá, čo je v strede, vytočíme sa hore, výdych, naspäť nádych. 2, naspäť, 3, naspäť, 4 a 5. OK, čas prehodiť strany. Znova pozícia hlbokého výpadu a ideme. Raz a hore. 2, hore, 3, 4 a 5. OK, ideme na vytáčanie. Raz, výdych, naspäť. 2, 3, 4 a 5. OK, stále zostávame pri bedrách. Teraz sa dáme do takéto žaby. Takže začíname s bedrami alebo palmou na úrovni kolien a pôjdeme 10 posúvov. Dopredu, naspäť. 2, naspäť. Výdych predu, nádych. 5. Snažte sa tými kolenami čo najviac od seba, ako sa vám dá. Nech sa nám ponaťahujú poriadne tie triesla. A 10. OK, teraz pôjdeme na brucho. Ruky si dáme pod prsia a s výdychom ideme hore. Výdych, hore. Raz. Nádych. 2. Nádych. 3. Pánvu držíme stále na zemi. Nádych. 4. Môžete zakloniť hlavu trochu. To pomôže natiahnuť tú prednú väzbu. Posledný krát, podržíme chvíľku. Vrátime sa. OK, teraz pôjdeme do takéhoto zajaca. Ruky máme vpredu, môžete ísť na prsty, trošku vám to pomôže viac natiahnuť ramena. A teraz zadkom pôjdeme k petám, natiahneme sa čelo, dáme na zem. A odtiaľ to pomaličky prechádzame znova do kobry. Prehnem sa, výdych. Nádych, lopatky od seba, pomaličky ohýbame chrbát a ideme nazad. A takto pekne pomaly, precítene sa presúvame. Tým, že nezabúdame dýchať. Zadok dole a naspäť. 3, vytlačím z ramien, zakloním a zadok na zem.
syr. A 5. Ohniem, vrátim. Stále zostávame na bruchu. Teraz ruky dáme do takéhoto T-čka, dávajte pozor, aby ste ich nemali dáko šikmo, ale pekne v jednej priamke. Teraz prehodím nohu cez seba, natiahnem sa hore, výdych, nádych naspäť, vystriedam. Opakujem na druhú stranu, výdych, nádych naspäť, vystriedam. 3, 4, a 5, 6, 7, pekne k stropu natiahnem, 8, 9 a 10. OK, prejdeme teraz znova na kolená. Toto možno bude pre vás náročnejšie, vyskúšame to. Je to krásne na natiahnutie nártovej časti chodidla. Dáme sa takto dozadu, naložíme sa na ruky a veľmi jemne pomaličky 10 krát zdvihnem kolena hore, vrátim naspäť. Výdych, vrátim naspäť. 3, naspäť. 4, naspäť. 5. Čím vyššie idete samozrejme, tým je to o niečo náročnejšie. Nájdete si taký svoj rozsah, ktorý je znesiteľný. Musíme ale pamätať, že z rána sme takí stiahnutí, takže nič netreba hrotiť, ale ísť treba určite pomaličky, kým sa dostaneme do takého modu zobudenia. OK, a ideme ďalej. Teraz prejdeme na ruky. Dáme sa takto na 4 a začneme tým, že budeme mať prsty vpredu a ideme takéto polovičné kruhy. Urobím kruh, vrátim, kruh, vrátim. Urobíme dáky 10 dokopy, 5 na jednu, 5 na druhú. Lakte sú vystreté, vytlačení sme z lopatiek a pomaličky presúvame tú váhu čo najviac dopredu, aby sme cítili ten stretching na zápestiach, na predlaktiach. OK, teraz môžeme prehodiť ruky a pôjdeme pomaličky s týmito lakťami vytočenými dopredu. Ideálne, ak vám biceps pozerá dopredu a nemáte ho takto schovaný ani ohnutý v lakťoch, ale držíme pekne vystreté tie ruky. Možno by som sa vám ukázal z boku, aby sme videli lepšie tú techniku. A odtiaľte pomaličky výdych naspäť, nádych, výdych, nádych, 3, 4 a 5. Super. Vrátime naspäť. Vrátime na zápestia znova. Naspäť na peste. A vytrasieme trošičku. OK, teraz môžeme ísť na hlavu. Ruky dáme za chrbát a ramena stiahneme dole. A teraz pôjdeme čisto na takéto predné polkruhy. Raz. Dva. 3, 4 a 5 a ideme ešte zadné, raz, 2, 3, 4, 5. Keď máme, tak teraz pôjdeme čisto len v lopatkách, čiže dám sa vám znova trošku trochu. Lopatky dopredu, hore, dozadu, dole a nájdeme si taký rytmus. Čo najväčšie kruhy, aké vám vieme urobiť. A ideme 5 na 1 a 5 na 2. Keď máme, druhá strana. 2, 3, 4 a 5. OK. Teraz zostaneme znova v tomto klaku. Ruku jednu zdvihneme hore a skúsime sa nakloniť trošku cez hlavu a ideme naspäť, znova, výdych,
naspäť. 3, naspäť. 4, naspäť. Dávajte pozor, aby tá ruka išla cez vašu hlavu. Aby nešla predom ani za dom, ale krásne horom a nad hlavu. 9 a 10. Vrátime, vytrasieme. Ešte dáme jeden výborný stretching na spodný chrbát, na ramena a na prsia. A ten vyzerá tak, že sa dáme na bok. Hornú nohu ohneme v bedrách a v kolene 90 stupňov. Spodná noha je krásne vystretá. Teraz tou rukou, čo máme hore, pôjdeme dopredu. Výdych obtočíme rukami okolo zeme a vrátime naspäť. Toto ideme 5 na jednu a 5 na druhú. Dopredu krúžim. Vrátim naspäť. Znova. Dopredu. Krúžim. Vrátim naspäť. Snažte sa krásne uvoľniť. Naspäť. Dopredu. Výdych. A naspäť. Mne tu zavádza záclona, ale nevadí. Ukážeme si to odtiaľto ešte. Všimnite si, že tou rukou sa snažím ísť celý čas popri zemi. A úplne ideálne je, keď sa vám nedvíha koleno, ktoré máte hore. Ale máte ho celý čas popri zemi. 4. 5. A vrátim. Dobre, čaká nás teraz posledná sekvencia na nohy. Toto je dosť, povedzme, že také náročné na rovnováhu, na stabilitu. Pomôže nám to naladiť sa aj mentálne trošku tým, že sa budeme musieť koordinačne zladiť a vyzerá to najprv tak, že začneme tým, že stojíme na ľavej nohe, pravú nohu máme voľnú, snažíme sa ju vystrieť čo najviac. Pôjdeme 5 krát čo najvyššie tou nohou s výdychom a vrátim naspäť. 3, 4, 5, keď máme, teraz sa dáme bokom a teraz tou rúk nohou pôjdeme zase takéto bočné dvihy. Našim cieľom bude dosiahnuť ruku, ktorú máme upaženú, 2, nikde sa neponáhľajte, 4, vrátim, 5. Vidíte, stále krásne sa snažím stabilizovať na tej nohe, ktorá nám tiež maká, čiže nemaká len tá, ktorá sa hýbe, ale aj tá, ktorá stojí. Teraz to vyskúšame cez takýto predklon. Ako pravítko, noha s chrbticou ide súbežne a vrátim naspäť. Znova stabilizujem. 2. Naspäť. 3. Naspäť. Vidíte, toto je ideál. Ak máte nohu vystretú a dotknete sa rukami zeme. Ak nie, tak môžete jemne pokrčiť to koleno a dotknúť sa. Už záleží od toho, ako vás hamstring bude púšťať a celkovo ako budete mať flexibilitu. OK, opakujeme na druhú stranu. Ukážem vám teraz vpredu. Držíme rovnováhu. Raz. Naspäť. Dva. Tri. Štyri. Päť. OK, môžeme ísť bočné, raz, dva, tri, štyri, päť, OK, a dáme ešte tieto predklony, výdych, výdych, na tri, štyri, a päť. Vrátim naspäť. OK, priatelia, to je všetko. Ja dúfam, že ste so mnou vydržali makať až do konca. Verím, že sa vám to páčilo. Ak sa vám to páčilo, tak budem veľmi rád za vašu podporu, či už vo forme lajku, takého komentu, prípadne zdieľania. Ak sa vám to páči, tak to prezdieľajte medzi svojich kamošov na rôznych sociálnych sieťach, ktoré používate. Tým podporíte aj myšlienku, ktorú sa snažím odozdávať ako ďalej, ale takisto pomôžete aj svojim známym trošilinko lepšie zapracovať na svojom zdraví a možno zvýšiť produktivitu v rámci svojho dňa. Takže
Toto je všetko odo mňa, ja sa teším na ďalšie videjko zase a teším sa, že budeme spoločne makať.